A už sa natáča, vy už ste tu. Dobré ráno, zdravím všetkých z Viking Gymu, ktorý sa nachádza v obci Cífer. A moje meno je Jozef, pre tých, čo nevedia. Som majiteľ portálu power-sport.sk, spolumajiteľ Viking Gymu, kde sa momentálne nachádzam a dennodenne tu trénujem. Určite sa zastav, ak budeš mať niekedy cestu, nejaké linky na fanpage dám do description tohto videa, plus link na môj e-shop, ako aj login na Instagrame, ak by si ma chcel sledovať, určite sa prihlás na odber a určite uvidíš kopu mojich selfiečok v bicepsových pózach. Malý update k môjmu tréningu. Ešte len teraz som zverejnil video mojich mŕtvych ťahov a prístupu k mŕtvým ťahom, kde sa snažím zlepšiť si teda spodnú fázu v tomto cviku a druhý deň sa mi podarilo sa zraniť. Malé odporúčanie pre všetkých, ak vážite cez 115 kg, chýba vám nejaká mobilita v ramenách, rovnako ako flexibilita asi na všetkom, rovnako ako mne, odporúčam neloziť po opičej dráhe a nerobiť somariny, pretože sa veľmi ľahko zraníte, možno, že aj dosť vážne. Ja som si nie až tak úplne istý môjim rozsahom zranenia. A vyradíte sa z tréningu rovnako ako ja. Momentálne je môj stav taký, že nie som schopný nič ťahať ani tlačiť ľavou rukou. Problém sa nachádza niekde v chrbte. Zatiaľ sa mi nepodarilo to úplne presne identifikovať. Mierne sa to od zranenia zlepšilo. Ako vidíte na videu, dávam nejakú Active Recovery s najtenším gumeným expanderom. Spravil som si taký komplex jednoduchý, ktorým sa snažím nahnať čo najviac krvi do tej oblasti, kde cítim, že je problém. Ako aj vidíte na videu, netvárim sa zrovna nadšene, pretože samozrejme cítim bolesť. Vďaka tomuto zraneniu som sa viac menej úplne vyradil z tréningu vrchnej časti tela, ako aj tréningu mŕtvych ťahov, čo som veľmi smutný. Bench press taktiež mimo hru nie som schopný nič dotlačiť a cítim bolesť viac menej celým pohybom v tomto cviku. Čo mi zostáva, sú viac menej drepy so safety squat barom. Ani nie drepy s klasickou tyčou, pretože nedám ruku dozadu momentálne. Takže toto je môj záchranca, môj spasiteľ, aby som mohol ťažko drepovať. Dávam video spred dvoch dní, ešte pred zranením, kde som drepoval. Na tyči bolo 200 kg, plus na každej strane boli reťaze, spolu asi 220 vo vrchnej fáze drepu. Dole je to samozrejme len tých 200. Snažím sa tiež o nejaký overload, ako pri mŕtvych ťahoch, v tej vrchnej fáze drepu. Uvidím, ako to pôjde. Včera aj dnes opäť drepujem. Idem 5x5. Včera to bolo so 130 kg, dnes je to 140 kg a zajtra pôjdem opäť so 150 kg 5x5. Uvidíme, ako to pôjde ďalej, či to pôjde, nepôjde. Budem musieť dať aj určite nejakú prestávku na drepy. Môžem trénovať viac menej s nejakými strojmi ešte spodnú časť tela. Nejaké hack and drepy, predkopávania, leg press, zakopávanie. Samozrejme môžem lítkovať do zbubnutia. A okrem safety squat baru a nejakých predklonov na vzpriamovače ešte sa dá použiť samozrejme aj hyperextenzia, ktorú tu máme a ktorú veľmi rád používam. Asi toľko, čo sa týka ešte tej vrchnej časti tela. No ešte som neskúšal nejaké jednoručky. Chrba nemôžem cvičiť absolútne, vrchnú časť chrbta. Uvidíme, ako prsné svaly, či sa budú dať aspoň nejaké jednoručky, nejaké rozpačky, prípadne trochu pec deck, aby som tie svaly držal trošku v kondícii. A môžem cvičiť bicepsy. Asi to najdôležitejšie, čo by som neprežil, ak by som nemohol trénovať bicepsy. Čo by to bol za tréning bez poriadného napumpovania bicepsov? Však áno. A to bude asi všetko.
Čo som chcel povedať, jedine tak, určite sa prihlás na odber, ak ma chceš sledovať aj naďalej. Kľudne mi to video lajkni, ale to už som hovoril, myslím, že na začiatku. Ak nie, tak to opakujem. A teraz sa s vami lúčim. Majte sa a vidíme sa aj na budúce, pevne verím.